Bol to náročný zápas. Pavlasek bol rozohratý z minulého týždňa, výborne hral ako turnaj, takisto teda štvrťfinále, takže o kvalitnom tréningu sa nie pochýb. Ja som hral celkom dobre, mne sa to páčilo. Trošku mi haproval dneska servis, ale dneska to bolo nejaké divné. Jemu sa tiež nejak zle servovalo, mne takisto, takže bolo to viacej na istotu, to prvé podanie. Hlavne som spokojný s returnom a super som to vyhral a čo som najviac spokojný, tak je tá noha, že dneska vlastne dokonca ešte lepšie ako včera, takže úplne na jednotku. Čo sa stalo v tom druhom sete 0-6? No tak ako sa stáva proste niekedy, bohužiaľ. Mal som hneď prvý game vlastne breakball, na 1-0 som mohol odskočiť, ale bohužiaľ som to neurobil a on potom začal veľmi dobre trafať všetko k lineam. Fakt som nemal som proste kade a nemal som mu ako ubližiť, pretože mal tak tlačil dĺžkou, že to bolo naozaj náročné a potom už, keď bolo 0-5, tak to už bolo čisto z taktického hľadiska, že som si chcel prehrať servis, lebo som nechcel začínať v tom treťom sete. Čo sa týka jeho hry, s čím si mal možno taký najväčší problém, alebo čím ti robil? Nemal som vyslovene žiadny nejaký problém, keďže som vyhral, a myslím si, že som bol lepší na kurte, že som dominoval vo všetkých stránkach, či už bol to servis alebo return. Samozrejme hral odzadu a som si oveľa viac veril ako on a hovorím, bol to dobrý zápas, ale myslím si, že som bol proste lepší na kurte.